Chceš sa byť? Tak poď, do toho. Suceder. Conmigo no hay peligro, te necesito. La distancia no es motivo del olvido. Aquí estoy yo contigo y para siempre yo estaré. Por besarte, mi vida cambiaría en un segundo. Serías mi equilibrio, mi destino. Solo así podré tenerte eternamente en mi mente. Por besarte, mi vida cambiaría en un segundo. Serías mi equilibrio, mi destino. Bésame, y solo así podré tenerte eternamente en mi mente. Čo tu robíš? Nemohol som spať. A nie, nie. Mia... Musím s tebou hovoriť. O čom? Chcem ti povedať niečo, čo môže zmeniť to, čo sa medzi nami stalo. Prečo? A čo bolo to, čo si mi chcel povedať? Že dnes to bol magický deň. A neprestávam na teba myslieť. Ja nechcem, aby sa to skončilo. Ani ja nechcem. Už nechcem byť bez teba, Miguel. Ale sú veci, o ktorých sa musíme porozprávať. Mia, mali by sme si niečo vyjasniť. A ty sa chod niekam poprechádzať. Chceme byť sami. Ale ja už idem spať, Giovanni. Som veľmi unavená. Porozprávame sa zajtra. Predpokladám, že máš na to nejaké vysvetlenie. Keď som sa ťa pýtal na Miu, klamal si mi. Povedz mi, čo od nej chceš. To nie je tvoja vec, jasné? Omyl, je to moja vec, pretože je to moja frajerka. Hm? Giovanni, Mia nie je pre teba. Ale čo? Áno. Ale ona si to nemyslí. Dobre. Keď zídeš z oblakov, uvedomíš si, že s ňou nemáš nič spoločné. Dobrú noc.
Je krásne sa takto zobudiť. Chcel som ťa vidieť zaspávať. Ale už idem. Nie. Nie, ešte nechoď. Kto je tam? Miguel, Selina často hovorí zo sna. Ale nezobudí sa však. Nie, neboj sa, nezobudí sa. Už prestala rozprávať. To nevadí, ona spí. Mia, ty a ja sme nedokončili rozhovor. Ja viem. Ale zase odídeš. Nie. Toto všetko je bláznovstvo. Prisahám, že odkedy som ťa stretol, prevrátila si môj svet hore nohami. Ja viem, už si mi to povedal vtedy, pred vstupom do školy. Povedal si mi veľmi veľa škaredých vecí, aj to, že nemôžeš pokračovať. Viem, ja tiež občas trepem hlúposti. Takže už mi nebudeš hovoriť škaredé veci? Už neodídeš? Najhoršie je, že som sa do teba zaľúbil. A neviem tomu zabrániť. Stále ťa mám tu v srdci. Stále. Ja takisto. Odkedy som ťa prvýkrát videla, neprestávam na teba myslieť. A ja na teba. Vieš, vedel som oveľa skôr, že si Mia Kolučiová. Miguel. A čo budeme robiť s tým, čo k sebe obaja cítime? Prežívať to. Ale ty... Dosť, stačí. Už zbytočne nevymýšľaj. Ale ty predsa chodíš s Julietou. Už som to skončil. Áno. A ty ako? Ja musím dať do poriadku to s Giovannim. Si ochotná žiť túto bláznivú a nebezpečnú lásku? Čo? S tebou? Nie, so Selinou. Ďakujem za váš veľký potlesk. Toto tanečné centrum ďakuje za krásne predstavenie tanečnej skupine Dance Expression, ktorá nás roztancovala a rozochvela. Ale teraz mám jedno prekvapenie. Ale aby som bol ešte presnejší, tak naše centrum má ešte pre vás nejaké milé prekvapenie. Dnes vám chcem predstaviť jednu výnimočnú tanečnicu, ktorú uvidíte iba tu a iba teraz. Je ňou Lulu Laurenteová. Nech sa páči. To si bol ty? Musel som to spraviť. Ďakujem pekne. Nehanbi sa, Ale choď Enrique, tancovať. ja tu nemám šaty na tancovanie, tak toto nejde. O to som sa postaral, požičajú ti nejaké. Poď.